stroje všetko. Traktor, oprava, údržba, samo, kliešte sú tu všetko. Tu sú lis, hydraulický, tu všetko sú. Výhna, kováren, tu je všetko. A to všetko by bylo išlo do šrotu. Všetko by byli rozbili a podávali do šrotu. Dneska to učí, teda, a dneska je na obyčajnej farme 50 ľudí zamestnaných. Bez toho, že by štát dal do toho 5 halieri. Bez toho. Človek si vybuduje sám. Všetko sám, to je všetko šalované, to sme všetko šalovali, betonovali, sme si to robili sami. Všetko, a tu nie je ani 5 halieri, že naopak ešte peniaze máme viac. Tu sa dá potravín a všetko dorobiť a lacnejšie, ako ich dovezeme. To nie je pravda, že sme ich konkurenčne schopní, ale musia to robiť ľudia, tí, ktorí to vedia. Bohužiaľ, tí kolchozníci to nevedia. Za 20 rokov to ukázali, že to dokázali, že to nedokážu. Pretože oni to nevedia, veď tam sa len kradne a všelijaké peniaze sa tam nabalujú a to je o ničom. Prečo Poliaci to vedia? Prečo? Lebo tam je súkromníctvo. Nikto nevymyslel na svete nič lepšie ako súkromných rolníkov. Nikto, lebo každý sa traktor a každý robí. A nie ako, že on si tam behá s autom. A teraz ešte nejaké vyhlásené, neviem, či je na tom pravde, že vyhlásili na poľnohospodárskej komore, tí bolševici, tam vyhlásili, že škody na Slovensku škodia zver a súkromní malí rolníci. Družstvám, tým neschopným družstvám, ktoré sú není schopné všetké stavby kolo Popradu, kolo Banskej Bystrice, na to by človek zaplakal. To by tam naši otcovia nehali mozole a zadarmo brali. Taká je pravda. Takáto je pravda. Jednoducho to takto nemôže ďalej ísť. Keby sme tu mali od 95. roku súkromných rolníkov, tak dneska tu mohlo byť Švajčiarsko aj bez toho, že by ten Mečiar vybudoval. My sme ho tu vybudujeme a ináč to nepôjde. V parlamente môžu hociaké zákony písať zlatými písmenami. Tu musia dať ľuďom možnosti, tým, ktorí to vedia. A základ ekonomiky na celom svete je poľnohospodárstvo, bezpečnosť potraviny, sebestačnosť potraviny a kvalitné potraviny. Neexistuje. To je jeden najdôležitejší pilier, ktorý musí byť v každom štáte. Poliaci nám ušli o 30 rokov dopredu. My sme obyčajní chudáci, tu my ani cesty nemáme. Treba sa ísť pozrieť do Polska, lebo ja chodím po Polsku, po Rakúsku, po Nemecku. Všade ja som prešiel celú Európu, ale Polsko bolo socialistický štát, to je taký najlepší príklad. Ale oni tam sú 4 chalupy, 5 chalup, to sú také roztratené, také osady a každý tam má nový asfaltový koberec. Tam ľudia sa vracajú späť z Ameriky, z Kanady, ze štátov sa vracajú späť a budujú Poľsko. Nosia peniaze spada. U nás je to opačné. Mladí ľudia musia ujsť. Veď to je hanba, to je krivda, nespravodlivosť. To sa takto ďalej nedá robiť. Veď to všetci ľudia vedia. A myslím, že ve voľbách tento rok sa im to tam spočíta. Veď to sú. A tam tí ľudia, ktorí dneska hovoria, že kradne sa, tak tí ľudia majú pravdu. Lebo kde sa tí peniaze tratia? Keď chudákov tam na diaľnici okradnú tisíc ľudí. Chudákov, ktorí tam boli 30 stupňových, 35 stupňových teplotách. A tí ľudia nemali čažo plyn zaplatiť. Toto je nejaké riadenie štátu? Oni to jednoducho riadiť nevedia. Bohužiaľ ani Fico to riadiť nevie, ani jeden minister, lebo to sú deti bývalých komunistov a eštebákov a ince to nemôžem povedať. My nech to nehajú na nás, na statočných, čestných ľudí na Slovensku. A potom budú vidieť, či sa dozvedia, či nie. Žiadne družstva, lebo to sú podnikavci a špekulanti a túto pôdu idú predávať ďalším a ďalším a tu mladí ľudia musia ujsť preč, lebo nemajú nič. Ako sa tu môže mladý človek vrátiť z Anglicka, keď nemá kde? Je všetko zmluvný 500 zákon 504, je všetko je postavené tak, že jedna generácia hindá nejaká, starší ľudia dajú do prenajmu pôdu, oni to zazmluvia na 20 na jednu generáciu. Ako ten mladý človek sa môže dostať do tej pôdy? A kde má tú firmu vybudovať?
keď je to zazmluvnené, aj keby mu tí rodičia dali tú pôdu, ale tá zmluva sa musí dodržavať, veď to je zákon v 48. roku, bol komunista Gottwald, taký zákon neurobili, ako spravili dneska títo. To je oničov, totálne oničov. Ja sa ani k tomu nemôžem vyverať, my sa na to dívať nemôžeme, pretože ak si dosi myslí, že my nevieme potraviny dorobiť, lacnejšie ako Rakúšan, my ich vieme dorobiť. Lenže tým dobrým a tým múdrym ľuďom to nebolo umožnené, pretože musia dneska len zbojnici a zlodeji tam byť. Nikto druhý vás.